Rocks walk! Pôjdeme sa kúpať, tešíš sa? Say what? Ale to nevyzerá tak zle, ako to je a oni sa tam zase zasekli. Dobre, že sme sa my nezasekli, ale počúvajte, ja som tam skoro odpadla a ja som, viete čo točila? Takto som točila. Takto. Takže super záznam. A tešíš sa na tobogán? Áno. Už je veľký. Už môže chodiť na tobogány. Ideme na tobogány, minule sme sa z nich skoro rozsypali. You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rockin' if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. I live it. That's my choo-choo. Typku, ak toto pozeráš, tak vyhrávaš cenu Dickhead roka, pretože to koleso sme mali dostať my, čakali sme tam, nedal si nám ho, ešte si mal blbé poznámky a strčil si do nás, keď sme mali vedľa seba dieťa. Why you being a dickhead fool? Stop being a dickhead. You better grab that jamboree.